Tú si však čo budeš ti nepomáhať. A čo? Rozšíri si obzorovať. Keď pôjde na služobku, môžem ho vyskúšať. Nemyslím si, že toto potrebuješ. Tak ale môžem to vyskúšať. Doma máš športiak. Budeš kúpať túto haraburdu, nie? Taký si rýchly? Výkonný. Nová séria úspešného seriálu Tomáš a Diana. V útorok po nemocnici na Jojke.